Či už staviame alebo rekonštruujeme, určite sa stretneme s pojmom ako nízkoenergetická alebo pasívna stavba. Ak sa vám pri týchto slovách práve otvára peňaženka vo vačku, pokojne ju zavrite, pretože tu mám pre vás horúceho kandidáta na okná s najlepším pomerom cena-výkon, ktorý hravo prekonáva normy takýchto stavieb. Ahoj, volám sa Martin a v najbližších 90 sekundách si predstavíme nemeckú kvalitu menom Rehaussinego. Pred nami sa už nachádza kompaktný 80 mm široký profilový systém Rehaussinego, kde výrobca vsadil až na 7-komorovú konštrukciu rámu a 6 komôr nájdeme v krídle systému. Vďaka moderným štíhlym rozmerom profilu, ktorý má na výšku len 117 mm, sú dosiahnuté ešte väčšie solárne zisky s množstvom svetla v interiéri. Systém je vybavený 3 celoobvodovými tesneniami, ktoré zaručujú vynikajúce tepelnoizolačné, ale taktiež aj zvukovoizolačné vlastnosti. Pozinkované oceľové výstuhy o hrúbke 2 mm nájdeme v ráme aj v krídle systému a spolu s 2,5 mm hrúbkou steny profilu je vidieť, že sa na materiály nešetrilo. Bezpečnosť a spoľahlivosť je v prípade tohoto systému zaručená vysoko kvalitným kovaním, ktoré je možné vybaviť skrytými pantmi. Systém Rehaussinego dodávame s izolačným trojsklom o hrúbke 4 mm a s celkovou hrúbkou zasklenia 48 mm. Sklo je vybavené tzv. Teplým rámikom, ktoré eliminuje rosenie okien. V ponuke tiež nájdeme verziu so značením AD, ktorá je vybavená 2 tesneniami s možnosťou zasklenia izolačným dvojsklom. Výrobca Rehau taktiež prichádza s novou povrchovou úpravou profilov HDF, ktorá má za následok ešte hladšie povrchy s vysokým leskom, ktoré sa veľmi ľahko čistia. Mňa osobne však zaujala ponuka farebných vzorov Kaleido Color, ale hlavne ich verné imitácie dreva, ktoré pokladám za to najlepšie, čo momentálne na trhu nájdeme.